Za oponou dražieb. Epizóda 2. Nie ste len číslo v systéme. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Za oponou dražieb. Dnešná epizóda bude trochu iná, pretože to nebude klasické právnické okienko. Nebudeme rozoberať paragraf po paragrafe a nebude to ani strašenie zákonmi. Naopak, pozrieme sa na tú ľudskejšiu stránku zákonov. Bude to skôr malé svetlo na cestu pre ľudí, ktorí možno práve teraz prechádzajú veľmi ťažkým obdobím a začínajú mať pocit, že stratili pevnú zem pod nohami a možno aj vlastnú dôstojnosť. Dnes budem hovoriť skôr o človeku. O človeku, ktorý sa možno práve teraz cíti unavený, stratený, pod tlakom. Možno má pocit, že sa jeho život začína meniť iba na čísla, listiny, registre, dlhy, výzvy, pripomienky, upomienky, telefonáty, exekúcie alebo súdne spisy. Táto epizóda mala pôvodne inú tému. Po tej prvej som si však spomenula na moje prvé pocity. Strach, stres, stiahnutý žalúdok pri zazvonení telefónu, pri žltom lístku či krokoch za dverami. A práve preto som sa rozhodla pre túto malú a pritom veľmi dôležitú odbočku. Pretože veľa ľudí dnes nepotrebuje počuť iba to, čo majú robiť. Potrebujú najskôr znova uveriť, že ešte stále majú svoju hodnotu. Že stále sú ľuďmi. Že ešte stále majú svoje práva. Že ešte stále nie sú to iba číslo v systéme. Keď sa človek dostane pod tlak hypotéky, dlho, exekúcií alebo dražby, veľmi rýchlo začne mať pocit, že všetko okolo neho i o ňom rozhodujú už iba papiere, databázy, registre a cudzie rozhodnutia. Iní ľudia. Lenže za každým spisom je stále človek. Človek so svojou rodinou, so svojím príbehom, so svojimi strachmi, so svojou dôstojnosťou. A práve preto existujú zákony a medzinárodné dohody, ktoré chránia základné ľudské práva aj v ťažkých životných situáciách. Možno to dnes niekto počuje prvýkrát. Možno sme si tieto veci iba nikdy nespojili do súvislosti. Ale ani človek v dlhoch neprestáva byť človekom. Ani človek pod tlakom nestráca svoju dôstojnosť. Ani človek v omeškaní neprichádza o všetky svoje práva. Jedným z najdôležitejších práv je právo na rešpektovanie obydlia, súkromia a rodinného života. Tieto princípy nie sú iba nejaké vzdialené teórie alebo frázy z právnických kníh. Sú ukotvené vo významných medzinárodných dokumentoch, ku ktorým sa Slovenská republika prihlásila. Napríklad Európsky dohovor o ľudských právach hovorí o práve na rešpektovanie súkromného a rodinného života a obydlia. Všeobecná deklarácia ľudských práv pripomína, že každý človek má právo na dôstojnosť a ochranu svojho súkromia, rodiny a domova. A Medzinárodný pakt o občianskych a politických právach hovorí o ochrane človeka pred svojvoľnými zásahmi do jeho súkromia, rodiny alebo obydlia. Tieto dokumenty nevznikli náhodou. Vznikli preto, že história ukázala, čo sa stane, keď človek zostane úplne sám proti systému. Bez ochrany, bez dôstojnosti, bez možnosti obrany. Možno niekto pri slove medzinárodné právo iba mávne rukou a povie si, že to sú iba vzdialené dokumenty bez reálneho významu. Ale pravda je taká, že tieto dohovory nie sú iba symbolické vyhlásenia, odložené niekde v archívoch. Sú to záväzky, ku ktorým sa štát prihlásil a ktoré sa stali súčasťou právneho poriadku Slovenskej republiky. A práve preto existujú súdy vrátane Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktoré majú dohliadať na ochranu základných práv a slobôd človeka.
To samozrejme neznamená, že systém je vždy dokonalý. Neznamená to ani, že všetko bude jednoduché alebo rýchle. Ale znamená to jednu veľmi dôležitú vec. Že človek nemá zostať úplne bez ochrany. Že existujú princípy, ktoré majú chrániť ľudskú dôstojnosť, rodinu, obydlie a právo na spravodlivé zaobchádzanie. Neznamená to, že problémy zmiznú zo dňa na deň. Človek však má právo pýtať sa, rozumieť tomu, čo podpisuje, brániť svoje práva, komunikovať, hľadať riešenia a nebyť psychicky zničený iba preto, že sa dostal do ťažkej životnej situácie. Mnohí ľudia sa dostali do ťažkých situácií práve po období covidu, rastu cien a ekonomickej neistoty. A veľké množstvo ľudí dnes žije v situácii, keď im je siahané na ich obydlie. Veľa ľudí dnes žije v presvedčení, že keď príde problém s hypotékou alebo dlhom, automaticky strácajú svoju hodnotu. Ja si to nemyslím. A práve preto vznikol tento podcast. Nie preto, aby som ľudí učila nenávidieť banky alebo bojovať proti všetkým okolo seba. Ale preto, aby sa človek prestal cítiť úplne bezmocný. Aby začal hľadať riešenia. Možno práve preto je dnes tu a počúva. Pretože človek, ktorý začne rozumieť tomu, čo sa deje, sa postupne prestáva báť. A keď sa prestane báť, začne znovu rozmýšľať pokojnejšie a práve vtedy sa často objavia prvé skutočné riešenia. A možno práve vtedy si človek uvedomí ešte jednu dôležitú vec. Že aj keď má na sebe ešte veľa práce, nemusí sa toho báť. Pretože každým malým krokom sa môže stať lepším človekom. Možno dnes niekto počúva túto epizódu večer potichu so slúchadlami. Možno v aute. Možno s rodinou v byte, o ktorý sa bojí. Možno vo chvíli, keď má pocit, že už nevládze. Ak áno, chcem vám povedať jednu veľmi dôležitú vec. To, že ste sa dostali do problémov, ešte neznamená, že ste strátili svoju dôstojnosť. A neznamená to ani, že ste strátili svoje práva. Možno dnes ešte nevidíte cestu. Možno ešte nepoznáte všetky odpovede. Možno ešte neviete, ako celá situácia dopadne. Ale je dôležité vedieť, že v tom nie ste úplne bez ochrany. Máte svoje práva, máte svoju dôstojnosť a máte právo, aby sa s vami zaobchádzalo ako s človekom, nie iba ako s číslom v systéme. A možno je dnes najdôležitejšie uvedomiť si ešte jednu vec. Medzinárodné právo nevzniklo preto, aby chránilo iba silných. Vzniklo práve preto, aby chránilo človeka vo chvíli, keď sa cíti slabý, osamelý alebo bezmocný. Preto existujú medzinárodné dohody o ochrane ľudskej dôstojnosti, obydlia, rodiny, súkromia a spravodlivého zaobchádzania. Pretože práve tieto patria medzi základné ľudské práva. A práve tieto ani človek v dlhoch nestráca svoje základné práva. A práve preto sa človek nemusí báť hľadať ochranu a spravodlivosť. Veľmi často sa cesta objaví práve vo chvíli, keď človek prestane utekať pred strachom a začne pokojne hľadať pochopenie. Ak vás dnešná epizóda oslovila, budem rada, ak sa vrátite aj na budúce. Nové epizódy podcastu Za oponou dražieb budú vychádzať 2-krát týždenne. A v tej ďalšej sa už pozrieme na prvé konkrétne kroky, ktoré človek môže urobiť hneď na začiatku, aby sa v celej situácii
úplne nestratil. Ďakujem, že ste tu.